Ahojte, vítam vás pri novom videu. V dnešnom videu by sme si ukázali tieto bezlepkové veci, ktoré teda aj vidíte na videu. Je to vlastne puding, je to ryžový puding, ktorý je veľmi dobrý, obsahuje 2 sáčky. Ďalej máme liana múka. Liana múka, táto sa používa väčšinou na koláče, na mafiny, na nejaké lístkové cestá a tak. Potom máme oblátky kornito, ktoré sú bezmliečné, bezvaječné, a teda bezgluténové, teda si pochutnajú na tom aj bezlepkový. Potom ďalej máme Tesco Free From, sú to vlastne čokoládové vankušiky, ktoré môžete dať do mlieka alebo môžete ich jesť samotné. Potom máme medvedíkov, sú to vlastne bezlepkové perníky, ktoré sú plnené lekvárom. A posledný produkt máme Knorr, vlastne je to bezlepko, je to sýpka hneď na zahusťovanie polievok alebo omáčok a nezvyknú vám vôbec hrudky, takže za mňa naozaj super.